Krásný den, dámy a pánové, doufám, že se máte co nejlépe. Dneska máme speciální den, protože dneska se budeme zabývat tradiční čínskou medicínou. To je téma, o kterém jsem už přemýšlela hrozně dlouhou dobu, že bych chtěla někoho vyspovídat. A teď mám obrovské potěšení vám představit odbornici na tradiční čínskou medicínu, paní Miroslavu Kurišovou, která přivítala k nám do studia. Krásný den. Ďakujem za pozvanie, aj vám krásny deň. Moc děkuji, že jste dorazila. A já jsem opravdu nadšená, protože to téma tradiční čínská medicína je známé už mezi námi všemi, ale ne každý už tradiční čínskou medicínu vyzkoušel. Než se dostaneme k tomu, o čem to je a představíme si i ty pomůcky, které jste přinesla dneska sebou, aby jsme si ukázali, tak jak jste se vůbec dostala k tradiční čínské medicíně? Tak na začiatku samozrejme bola som pacient a mala som problémy s klasickým seknutím v zádech a západná medicína mi samozrejme poskytla tie prostriedky, ktoré mala, ako boli cvičenie, elektroliečba, ale stále to nebolo ono. Tak som začala hľadať iné cesty. A tak som raz sa ležala na kozmetike u mojej kozmetičky a boli tam plagáty akupunktúry. Tak som si povedala, no čo keby som skúsila tú akupunktúru, však ono to má hlbokú históriu. Tak som sa rovno objednala k jej kolegyni, no a vtedy to začalo. Bola som nadšená z prístupu a z toho, ako to zaberá. Kríže úplne prestali bolieť. No ale samozrejme prišlo aj k zmenám celkovo v živote, v profesnom, aj v súkromnom. No a tak som si povedala, toto by mohlo dávať zmysel. Toto by mohlo prinášať niečo aj ostatným. Mohla by som mať z toho dobrý pocit. Tak som si šla vyštudovať čínsku medicínu. To je úžasný, jen taková obrovská změna. Jak jste zmiňovala bolest zad, to znamená, že vám, po jak dlouhé době nebo po jak rychlé době vám to pomohlo proti bolesti zad? Protože to je problém, který trápí opravdu obrovské množství lidí v dnešní době. No v tej dobe mne osobne, myslím si, že do nejakých 3 týždňov som mala po problémoch, ale samozrejme záleží teraz, keď sa na to pozerám z pohľadu terapeuta čínskej medicíny, tak môže to trvať dlhšie, ale môže to trvať aj kratšie. Záleží, čo tam je. Možná taky ta příčina, že jo, plus někdy to je psychosomatický, ale někdy bohužel si něco člověk skřípne, nebo je to vážnější. Áno, tam treba vedieť samozrejme a mať už aj za sebou západné vyšetrenia, nejakú rezonanciu magnetickú, prípadne CTčko, byť vyšetrený odborníkom, ortopédom, neurológom. A pokiaľ tam nie sú indikácie k operácii, tak samozrejme veľmi radi môžeme riešiť tieto problémy práve na tradičnej čínskej medicíne. A já jsem se, Miruš, dočetla na internetu, že jste taky působila na začátku, než jste šla studovat právě tu čínskou medicínu, jak jste zmiňovala, že jste taky působila v korporátním světě snad 20 let nebo přes 20 let, je to tak? Ano, přesně tak. Takže to byl možná taky jeden z těch impulzů, proč jste se rozhodla změnit úplně radikálně svůj život. Áno, bolo to hlavne kvôli tomu, že ten korporátny život bol náročný. Ja som pracovala jak medzinárodný marketingový manažér, potom sales manažér, key account, čiže hodne cestovania, hodne lietania a takisto stále za volantom, ciele, KPIčka a podobne. A bolo na čase troška sa pohnúť niekam inam. Úplně rozumím. A studium čínské medicíny, tradiční čínské medicíny, co to obnáší? Tak obnáša to hodne času, samozrejme. Dá sa to študovať, zaplať pán Boh, aj tu v Prahe, kde som študovala na inštitúte TCM u pána doktora Ľudského. Je to 4,5 roka. Samozrejme, tí, čo sú mladší, prípadne už aj jazykovo vybavení čínštinou, tak dá sa študovať v Číne priamo. Ale tam já jsem si povedala, že urobím to v Čechách a tam jedině na stáže. Protože vím taky, že jste, jak jste zmínila stáže, jste i měla několik pobytů právě v Číně, v různých místech, tak bych to neměla. Jak se jmenovaly ta města vlastně, kde jste byla? Byly obrovská určitě města. No ano, tak prvé mesto bol Nanjing v roku 2017, to byla prvá stáž. A druhá stáž bolo mesto Chengdu v roku 2019. No a potom samozřejmě prestávka aj kvôli covidu. No a tento rok práve za mesiac v máji, v květnu plánujeme znova do Nanjingu. Wow, tak to bude úžasný, tak to si to moc užijte. Čím se odlišuje tradiční čínská medicína od té naší klasické západní, na kterou jsme všichni zvyklí? No, odlišuje sa hodně. Práve preto, že čínska medicína sa pozerá na človeka ako na celok. A kdežto západná medicína, keď má človek nejaký problém, musí si obehať viacej druhov lekárov
A u tej čínskej preberieme človeka kompletne, vrátane emócií, vrátane diagnostických okruhov, ktoré sú bežné pri diagnostike podľa tradičnej čínskej medicíny. To je super, líbí se mi to, protože nikdy nemusí být zjevný, že když člověka bolí ruka, že to je, že se někde bouchnul, nebo záda, že jo, to je takový hodně nějaký psychosomatický. Jak se vůbec jako postupuje, když přijde zákazník nebo návštěvník poprvé do Institutu tradiční čínské medicíny? Jak vůbec vypadá prohlídka, na co abyste si dokázali představit? Tak ten klient, keď dorazí, tak dopredu mu povieme, aby prišiel s tým, že si nebude čistiť jazyk. To by ste neverili, aký je to problém pre niektorých ľudí, pretože si ho čistia niekoľkokrát denne a niekto len denne. Takže v prvom rade prísť do ordinácie terapeuta čínskej medicíny s nevyčisteným jazykom, pokiaľ možno. A potom samozrejme priniesť so sebou nejaké lieky, ktoré berie, doplňky a samozrejme, ak má nejaké západné diagnózy. No a následne bude trvať vyšetrenie cirka hodinku a pol. Hodinu a pol záleží, kde sa ho budeme pýtať na to, ako v podstate on vníma svoj problém, aby sme zistili to, čo on nám povie, nie podľa jeho diagnózy, ktorú má oficiálne stanovenú podľa západnej medicíny. Prejdeme si diagnostiku podľa 13 okruhov tradičnej čínskej medicíny a budeme sa pýtať na také veci, ako je napríklad, ako znášať teplo, chlad, ako vypadá zažívanie, stolica a podobne. A samozrejme urobíme diagnostiku aj z jazyka. No, a ešte jedna doplnková metóda, diagnostika podľa pulzu. No a následne sa s tým klientom dohodneme podľa toho, aké obrazy mu vieme identifikovať, sa dohodneme na spôsoboch terapie, ktoré mu môžeme ponúknuť. Co třeba i oční bělmo, protože to si všímám, že když je člověk unavenější, tak je takový zabarvenější, není takový jako bílý, světlý. Dá se taky něco z toho očního bělma jako zjistit? Ešte jedna z techník práve diagnostických je diagnostika podľa obličeje, kde práve sledujeme aj oči. A keď ste sa pýtala konkrétne na to bielmo, tak samozrejme niekto má žilky, ktoré samozrejme idú buď od vnútorného kútka, alebo od vonkajšieho a to nám tiež vie niečo povedať o tom človeku, o tom jeho stave. Samozrejme aj samotné oči, či sú suché, červené, pália. Samozrejme to nám hovorí o stave niektorých orgánov, konkrétne orgánu játra, pečeň. Úžasný, to je opravdu komplexní. To znamená, že to jedno vyšetření, to první takový, to hlavní, to je nějakých hodina a půl nebo dvě hodiny, něco takového? Tak do hoďky a pol sme hotoví aj s nějakou prvou akupunktúrou, prípadně alebo iným ošetrením. Aha, než se podíváme na akupunkturu, která určitě taky bude zajímat diváky a divačky, tak se ještě zeptám, s čím nejčastěji přichází vlastně zákazníci nebo návštěvníci, s jakýma problémama, co nejčastěji řeší? Tak tých problémov je to taká široká varieta, ale väčšinou chodia klienti, ktorí potrebujú vyriešiť tú pohybovú sústavu. To znamená bolesti zád chrbta, bolesti lakťov, kolien, prípadne kyčlí, bedier. A potom sú to pacienti, ktorí väčšinou majú už za sebou nejaké západné vyšetrenia a choroby. Konkrétne môže to byť gynekológia, tá je veľmi častá. Potom chodia klienti so zažívacími problémami. Potom samozrejme sú to klienti, ktorí sú aj onkologicky riešení. Prípadne deti nám takisto chodia s niektorými dýchacími problémami, ale aj dospelí. Wow, tak to je opravdu široká skupina, tak to de facto jsou všichni. Je tam nějaké omezení, kdo nemůže na tradiční čínskou medicínu? Obmedzenie ako také v podstate nie je. Záleží, kto sa s terapeutou čomu viacej venuje, ale ten klient, keď príde, tak buď ho rieši daný terapeut, prípadne ho doporučí niekomu, kto je vyslovene špecialista napríklad na kožné problémy, exémy, psoriázy a podobne. Tak to taky se dá léčit pomocí tradiční čínské medicíny. Úžasný. Když jste zmiňovala, překvapila mě právě pediatrie a překvapila mě gynekologie, kterou jste zmiňovala. Co se dá všechno, ne teda, že bych chtěla přicházet teď jako do ženské oblasti a do nějakých detailních jako nemocí úplně do toho, ale obecně co se dá vlastně všechno řešit v rámci tady těch oblastí gynekologie teda? Tak väčšinou dámy prichádzajú buď s tým, že majú problém s menštruáciou, príliš bolestivá menštruácia, alebo vynecháva, prípadne dámy, ktoré chcú otehotnieť a nejde to prirodzeným spôsobom a zo západného pohľadu a vyšetreniami sú zdravé.
Prípadne dámy, ktoré sa už pripravujú alebo už podstupujú IVF, tam dokážeme akupunktúrou a bylinkami podporiť práve tento proces. A potom sú tu aj dámy, ktoré majú klasické problémy gynekologické typu časté výtoky, kvasinkové infekcie a podobne, endometriózu a tak ďalej. Endometrióza, to taky vím, že vím o pár známých, kteří zrovna tady na to trpí. No a co muži? Když jsme u gynekologie u žen, tak co muži? Muži majú väčší problém prísť k nám. Tých tvorí tak maximálne 20% počet, ktorí prichádzajú do tých ordinácií. Čo sa týka tej mužskej oblasti v urológii, tak keď už prichádzajú, tak sú tam problémy s prostatou, alebo sú tam problémy aj s mužskou neplodnosťou. Dá sa tam celkom pomôcť nejakými samozrejme bylinnými extraktami, hubami, akupunktúrou, ale tí muži chodia menej. Možná spíš, že to není tak ještě možná tolik známý, ne? Že ženy se možná víc zajímají o tu léčbu, třeba v oblasti, když chtějí otěhotnět, tak hledají alternativní nebo další způsoby. Takže si myslím, že to bude možná tím, ale třeba po slednutí tohoto dílu, tak třeba by muži zajdou taky k vám do institutu. A co zmiňovala jste děti, tak co se dá léčit u dětí? Možná ten atopický ekzém nebo něco ještě dalšího? Často prichádzajú práve rodičia s detičkami, čo majú ekzém hodne taký rozbehnutý a potom tie dýchacie problémy, keď deti často trpia či už na problémy s rýmičkami, s rôznymi bronchitídami, deti, ktoré majú problém s otitídami, zápal uška, často opakujúce zánety a zápaly práve dutí. Takže naozaj tá dýchacia oblasť je u tých detí hodne taká náchylná a často trpia nejakými ochoreniami, tak často prichádzajú tí rodičia práve s týmto zadaním. Pomôžte nám zlepšiť imunitu a pomôžte nám zmenšiť frekvenciu tých zánetov. A líbilo se mi taky, že jste zmiňovala i tu pacienti vlastně s onkologickou léčbou, takže ty taky k vám můžou zavítat na podporu. Určite. Samozrejme, čínska medicína v našich krajinách neslúži ako primárna liečebná metóda onkologických pacientov, ale slúži na podporu priebehu západnej liečby. To znamená podpora radioterapie, chemoterapie, prípadne biologickej liečby. Perfektní. Takže u těch dětí je tam nějaký limit věkový? Není asi, že o tím pádem? Může kdokoliv. Viete čo, nie je tam limit. Práve naša pani učiteľka, pani doktorka Komárková, tá brala detičky úplne od malinkých miminiek a babetiek a mojím najmladším klientom bolo asi dievčatko, čo malo nejakých 6 mesiacov a znášala akupunktúrku krásne. Bola statočnejšia ako niektorí dospelí ľudia. Tomu věřím, protože k tomu se dostanu za chvilku. Akupunktura, to jsou jehličky, že jo? Tak to je úplně ta představa toho. Tak na to se těším, na to téma za chviličku už. A ještě u těch miminek je tam těžký, protože jste zmiňovala, že děláte vlastně stěry, to jste nezmiňovala, to já jsem přemýšlela o tom, že děláte analýzu z jazyka a to se dělá asi jenom, že se díváte, nedělají se žádný stěry, že jo? Tam sa poprosíme klienta, aby nám vyplazol jazyk a pozrieme sa na ten jazyk na povrch, na povlak, poprosíme, aby zdvihol jazyk, vidíme, či ten jazyk sa mimovoľne nejak hýbe a podobne. Čiže je to len pohľadová diagnostika. Jo. A ohledně těch dětí, tak tam po miminku, tak tam je to jak děláte diagnostiku vlastně u těch nejmenších dětí? To musí být hrozně složitý. Tamto zase príde tá maminka a dopýtame sa prípadne, ako to vypadalo v tehotenstve, aký bol pôrod, čo to dieťatko trápi a podobne. Jo, dobře. Takže jazyček nie. Super. No a teďko teda, když jsme zmiňovali akupunkturu, tak pojďme si představit akupunkturu, protože to může děsit spoustu lidí. Je pravda, že taky já nesnáším jehly, injekce, takže při představě, že mám na sobě hrozně moc jehliček, tak mě možná panika může zavládnout v mé hlavě. Jak to vůbec probíhá akupunktura a co všechno řeší akupunktura? Práve, že akupunktúra je jedna z tých metód, ktoré sa dajú použiť u rôznych, či už západných diagnóz, alebo čínskych syndrómov. A ona v podstate pomáha rozpohybovať tú energiu v tej oblasti, kde sa aplikuje. A pomáha tú energiu či už doplniť, vypustiť. Proste tam ide o tú harmonizáciu tej energetickej sústavy. A samozrejme tie ihličky, veľa ľudí má predstavu, ako keď je na odber krvi, že to je veľký macek. Hej? Nie. Tie ihličky sú väčšinou tenké, dokonca ak si viete predstaviť hrúbku 0,2
14 mm až do 0,35 mm hrúbka. To je dobrý, to zní uklidňující. Áno, to máte ako niekto vlasy. Aha, wow. No, takže nie je to nič strašného. A samozrejme sú aj techniky, kde sa ihličky nemusia použiť, či už sú to, ja pracujem konkrétne s ladičkami, prípadne sú to nejaké semienka na isté body a podobne. Dobře, no a vy jste přinesla spoustu věcí a něco z toho je i souvisí s akupunkturou? Ano. Že bychom se mohli rovnou podívat na ty praktické ukázky. Áno. Tak, prvú vec, ktorú by som rada ukázala, je v podstate semienková karie, ktoré sa dáva pri ušnej akupunktúre do uší, aby ľudia nemali strach, že vždycky sa musia používať ihly. Nemusia sa vždy použiť ihly. Je to niečo takéto malinké, ako na leukoplaste a nalepí sa to do ucha na body konkrétne a stimuluje to tieto body niekoľko dní. Niektorým mojim klientom to vydrží 3 až 5 dní pekne nalepených na ušku. Wow, já mám celou dobu otevřel skoro pusu, protože jsem se úplně v tom žasla. Můžu se to podívat zblízka. Jaký semínko to je? Co se to je semienko jednej rastlinky vakárie. Aha, a to taky roste teda v Číně asi, že? Ale áno, a niektoré rastlinky, ktoré používame v čínskej medicíne, práve rastú aj v našich zemepisných šírkach. No. Takže vlastně, když je pak ten zákazník nebo klient si to potom nalepí někam, nebo vy mu to nalepíte? My mu to nalepíme práve na tom sedení, podľa toho, čo potrebujeme ešte podporiť. Dáva sa to dámam aj pri tom protokole IVF-ka, alebo sa to dáva ako protialergický bod, samozrejme na ušku je, ale aj samozrejme sú tam iné body, ktoré potrebujeme podporiť pri liečbe ďalších orgánov. Takže nalepíme a klient s tím může odjít. To je super. Co všechno se s tím dá tady s tímhletím léčit? Dá se taky, protože vy jste zmiňovala během pauzy a to proto na to narážím, abych rovnou to řekla, že jste taky, když by někdo chtěl zhubnout, anebo jak jste zmiňovala i IVF-ko, tak to taky, že se dá to, ale tam je určitě, že musí redukovat ten člověk potom jídlo, ne? Tak keď hovoríme konkrétne o hubnutí, tak samozrejme ten človek musí trošička zmeniť zdravovacie návyky, ktoré mu doporučíme na základe toho vstupného vyšetrenia. A ako podpora je samozrejme akupunktúra, bylinné odvary a samozrejme ešte toto, čo tu teraz vidíme, tá ušná akupunktúrka. Stalo se vám někdy, že že přišel klient a že to nefunguje, ale nezměnil jídlo? Stalo sa mi, samozrejme, boli klienti, ktorí krásne schudli, dostali sa aj 10, 15 a 20 kg, to bol taký najväčší úspech u pána, ale ten zmenil jak jedlo, bral bylinky, chodil na tú akupunktúru. Ale sú klienti, ktorí nezmenia vôbec tú životosprávu a tam je potom naozaj veľký problém. Tam tie bylinky a tie ihličky samotné neurobia takúto veľkú prácu. No určitě. Oni sú ako podporný, dá sa povedať, aspekt toho liečenia. A to jste zmiňovala i vlastně na začátku, že je vždycky potřeba, aby ten klient nebo pacient, aby byl proaktivní a ne pasivní, že i on musí změnit, nejenom teda v rámci hubnutí, ale v rámci vlastně veškerých těch nemocí, co řeší, že i on musí změnit ten svůj život. Áno. V podstate vždy, keď ten klient príde, vyžadujeme po ňom, aby sa aktívne zapojil, aby zmenil tú životosprávu. Čo to je? Aby zmenil teda nejakú dietetiku, prípadne spánok, to, čo samozrejme aj pije formou tekutín prijíma, alebo niekedy to je celkom veľký problém. Aby ten človek sa trošičku hýbal, aby jemne cvičil aspoň. Nemusí to byť maratón, zabehnem si, ale proste postupne začať zapájať nejaké tie pohybové aktivity. Jo. A to niektorí zákazníci nechtějí? No niektorí klienti proste majú zažitý svoj spôsob života a je to pre nich veľký zásah do ich stereotypu. Takže niektorí proste nie. Najhoršie je, keď príde klient, ktorý povie, som tu a urobte mi niečo, hej, pomôžte mi. Áno, vieme nejak pomôcť, vieme ho nasmerovať, vieme dať možnosti. Samozrejme sú tie pasívne techniky formou akupunktúry, masáže, ďalšími tými prostriedkami, moxov a baňkami. Ale tam je potreba, aby tá aktívna časť, tá zmena vychádzala z neho. Aby tam ten pán či dáma mali naozaj záujem na tom, že chcem to zmeniť. No určite. Už nechcem, aby sa mi to opakovalo. Určitě.